februárových správach spod Bradla číslo 8 sme vás informovali o zámere mesta Brezova pod Bradlom získať peniaze na reštaurovanie pamätníka Slobody. Žiadosť na reštaurovanie pamätníka Slobody z bustov Jozefa Miloslava Hurbana, ktorú mesto podalo v závere minulého roku, bola schválená a mestu Brezova pod Bradlom bude poskytnutá dotácia na reštaurovanie pamätníka vo výške 5500 eur. Spoluúčasť mesta v tomto projekte je 5% z danej sumy. Získanie financií na opravu národnej kultúrnej pamiatky je podmienené viacerými podmienkami. Žiadosť musela spĺňať tri podmienky. Prvou podmienkou je, aby objekt, na ktorý bola dotácia žiadaná, bol zapísaný v zozname národných kultúrnych pamiatok, čo tento pamätník je. Ďalšou podmienkou bol súhlas Krajského pamiatkového úradu v Trenčíne. A poslednou podmienkou bol návrh na reštaurovanie spracovaný členom Komory reštaurátorov Slovenska, ktorý má oprávnenie vykonávať takéto reštaurovanie. Všetky tri podmienky mesto splnilo. Jednou z podmienok žiadosti je aj realizácia projektu v roku poskytnutia finančných prostriedkov. Reštaurovanie prebehne v letných mesiacoch tohto roka a bude spočívať z dvoch fáz. V prvej fáze bude obnovený rozpadajúci sa podstavec pamätníka z umelého kameňa a v ďalšej fáze bude očistená bronzová busta Jozefa Miloslava Hurbana. Pre miestneho historika má oprava pamätníka osobitý význam. Ako znalca miestnej histórie, ktorý mestu Brezova pod Bradlom pomáhal s vypracovaním tejto žiadosti, ma to obzvlášť teší. Teší ma to i preto, že rok 2014 je rokom z tého výročia Prvej svetovej vojny a na tomto pamätníku máme uvedené mená 71 obyvateľov Brezovej, ktorí padli v Prvej svetovej vojne a 31 legionárov, ktorí tiež bojovali v Prvej svetovej vojne a dvaja z nich položili svoj život za našu slobodu. Mesto Brezová plánuje aj v ďalších rokoch podávať žiadosti na opravu kultúrnych pamiatok nachádzajúcich sa v meste. Pri príležitosti prvého svetodušného sviatku v nedeľu 8. júna uviedli do života v evanjelickom chráme Božom v Brezovej pod Bradlom zbierku básni Martina Nosku s názvom Strom života. Témami básni sú osobné a emocionálne zážitky autora a kresťanské sviatky, ako sú Vianoce alebo Veľká noc. Samotný vývoj súvisí so vznikom nášho zborového časopisu Svetlo pred 14 rokmi, keď sme oslovili ľudí v cirkevnom zbore, či by boli ochotní prispievať do časopisu nejakou svojou vlastnou tvorbou. Pán Osko prišiel za mnou a povedal, že tvorí také jednoduché básne a ak sú hodné toho, aby boli uverejnené, a myslím si, že sú hodné toho, aby boli uverejnené, že ich môžem zverejniť. S tým, že si neželal, aby tam bolo jeho meno, ale iba iniciály MN. S týmto sa aj spája úsmevná príhoda, keď som sa stretol s jeho sestrou a ja som nevedel, že oni sú súrodenci a ona sa ma pýta, Vladko, vieš, kto píše tieto básne? A ja som mu slúbil, že nebudem prezrádzať jeho meno, ja som povedal, nie, neviem. A ona hovorí, to je Martin Nosko, môj brat. A ja som si uvedomil vtedy, ako je veľmi ona hrdá na svojho brata tým, že tvorí takéto, i keď sa možno zdajú byť tie básne jednoduché, ale sú veľmi zrozumiteľné a jasne hovoria čitateľovi to, čo ten autor prežíva vo svojom vnútri. Nakoniec sa vydavatelia časopisu rozhodli, že básne Martina Nosku by bolo vhodné vydať v súhrnej zbierke. Taký prvotný impuls sme mali s manželkou, keď nás pán Nosko pozval na svoje 80. narodeniny a rozmýšľali sme, aký dar mu venujeme. Pri tejto príležitosti sme sa dohodli s manželkou, že mu spravíme taký súhrn toho jeho diela, ktoré pre zborový časopis napísal. A pri tejto príležitosti vzniklo také prvé malé dielko, ktoré sme mu odozdali doplnené o fotografický materiál. Vtedy sme sa rozprávali s manželkou, že by bolo určite veľmi dobré tieto básne nielen vydať takouto formou v rámci rodiny, ale posunúť to ďalej aj ostatným ľuďom. A na základe tohto, to bol taký ten prvotný impuls, sme postupne začali robiť prípravy na to, aby vzniklo väčšie dielo, ktoré bude mať nielen dosah v rámci rodiny, ale aj v rámci celého cirkevného zboru mesta, ale aj tohto regiónu. Ilustrovanie zbierky básni bolo zverené dvom mladým brezovským slečnám. Boli sme oslovené spolu s Monikou na spoluprácu. Nevieme prečo, asi lebo
boli na nás dobré ohlasy a bolo nám cťou v podstate priložiť ruku k dielu, aby vznikla táto básnická zbierka. Najprv sme si tú básnickú zbierku mali prečítať a potom už sme proste len kreslili podľa toho, čo nám napadlo pri nejednotlivých básniach. Na nádvorí pred chrámom Božím si mohli záujemcovia knižku kúpiť a sám autor im do nej zväčšnil svoj autogram. Posledný domáci zápas v tejto sezóne odohrali futbalisti Bradlanu Brezová v sobotu 7. júna proti Krajnému. Pred úvodným hvízdom prevzal kapitán Bradlanu Marian Michalička od podpredsedu oblastného futbalového zväzu Trenčín Jána Obedu pohár a diplom za víťazstvo v druhej triede juh dospelých. V prvom rade by som chcel poďakovať chalanom, celému mužstvu, boli sme dobrý kolektív, bola dobrá zimná príprava, v podstate od začiatku sme išli za svojím cieľom, čo bol postup. Chcem poďakovať aj klubu, celému vedeniu, ktorí nás podporovali. Doma sme neprehrali ani jeden zápas, nestratili sme teda ani bod doma, takže v podstate spokojnosť. Aj ďalší zainteresovaní zhodnotili uplynulú sezónu pozitívne. Ja by som ju zhodnotila veľmi dobre, keby som povedala dobre, tak to je za 3, čiže hodnotím ju výborne. Ja by som sa touto cestou chcela poďakovať v mene vedenia mesta, mene poslancov zastupiteľstva, futbalovému klubu, jeho predsedovi Braňovi Kovačechovi, podpredsedovi Martinovi Pelemu, samozrejme aj členom výboru, v neposlednom rade všetkým hráčom a trénerovi Pálkovi Noskovi za dôstojnú reprezentáciu mesta. Všetci dobre vieme, v akej situácii sa nachádzal futbal v roku 2011-2012. A som rada, že teda tí chalani dali do toho svoje srdce, že hrajú ten futbal, pretože ich to baví, čo sa vlastne odzrkadlilo aj na tom umiestnení, čiže prvom mieste, ja som na nich právom hrdá. Myslím si, že táto sezóna bola veľce priaznivá pre futbal, či už sme od 5. kola prakticky sme neprehrali, čo sa týka aj financií, mesto dalo to, čo sme potrebovali, aj sponzori noví sa prihlásili, aj sa nám rozbiehajú žiaci veľce dobre, ktorí aj rodičia tých žiakov sa celkom ujali toho, že potrebujú tých žiakov vychovávať. Takže ja ho hodnotím len veľce, veľce pozitívne a kladne. Na začiatku súťaže, keby niekto povedal, že vyhráme súťaž so 14-bodovým náskokom, alebo teda kolo pred koncom so 14-bodovým náskokom, tak každý sa nám vysmeje. Jeseň bola v podstate taká, že ten začiatok bol ťažký, prispôsobovali sme sa tej súťaži, nevedeli sme, čo nás čaká. Prehrali sme prvý zápas v Novej Vsi, potom až ďalší zápas, 5. kolo s Turou Lukov a odtedy sme neprehrali. Takže myslím si, že po kvalitnej zimnej príprave sme začali zvelaďovať ten náskok a dostali sme sa k tých 14 bodom. Takže myslím, že maximálna spokojnosť so všetkými hráčmi, aj s novou poslou, čo sa týka Filipa Langa, rozstrial sa ku koncu jary, dal góly, takže myslím, že maximálna spokojnosť. Filipovi Langovi sa darilo aj proti Krajnému, keď jeden gól dal a na jeden prihrával. Hetrikom sa v zápase blisol Jan Milčík, po jednom góle strelili Dušan Šlahor a Jaroslav Potúček, ktorý uzavrel skóre na konečných 6-0. Takýmto pekným výsledkom ukončili futbalisti Bradlanu sezónu domácich zápasov, no vyššia súťaž okrem dobrých výsledkov vyžaduje aj vyššie finančné zabezpečenie. No to bude ťažšie, lebo tam už samozrejme sú vyššie nároky finančné, čo sa týka dopravy, čo sa týka rozhodcov, celkové štartovného. Ale myslím si, že keď aj budú nové voľby, že poslanci, ktorí prídu noví, alebo kto bude, pochopia tú situáciu, že naozaj na Brezovej ide momentálne len futbal a treba tie peniaze uvoľniť na ten futbal. A verím, že ohlásia sa aj noví sponzori a že ten prílev peniazy bude lepší. Výbor futbalového klubu sa už bavil na túto tému. Zhodnotili sme to, že teda by si to nevyžadovalo až také zvýšené náklady, tak ja dúfam, že aj naďalej sa nájde zhoda medzi vedením a poslancami, že teda budeme tento šport v našom meste podporovať a samozrejme je potrebné do toho zainteresovať aj sponzorov. Mužstvo Bradlanu by do prvej triedy juh chcelo vstúpiť s novými posilami. V podstate ten káder by potreboval trošku doplniť o nejakých 3-4 futbalistov. Uvidíme, ako vedenie klubu zareaguje na to, ale tento káder má na prvú polovičku tej tabulky určite. Podobný názor zdieľa aj asistent trénera. Každopádne sa bude musieť posilniť kolektív. S trénerom Noskom debatujeme o tom, že by sme potrebovali možno 2-3 hráčov na vystúženie stredu pola, nejakého šikovného útočníka, aby sme vyslovene neprepadli v 6. lige, aj keď si myslím, že s týmto kádrom nebudeme mať vyslovene nejaké veľké problémy.
Veríme, že mužstvu z Podbradla sa v novej sezóne bude dariť a že svojou hrou prilákajú do hľadiska oveľa viac divákov.